26. septembra minulého roku založilo digitálnu koalíciu 21 zakladajúcich členov, ktorí do koalície priniesli 90 záväzkov. V porovnaní s aktivitami digitálnej koalície v zahraničí sme skutočne lídrom v počte ako členov, tak aj hlavne záväzkov, že členovia, ktorí k nám pristupujú, rovno vstupujú do tej spolupráce v digitálnej koalícii s nejakými konkrétnymi výzvami, výzvami samými pre seba. Oni si ich sami definujú, ale sami aj preberajú zodpovednosť za to, že tieto záväzky skutočne splnia. No aby sme im v tom pomohli a dostali aj svojmu slovu, tak tie naše stretnutia sú hlavne pracovné, kde sa stretneme a prediskutujeme, ktoré záväzky sa darí plniť, ktoré záväzky potrebujú spoluprácu viacerých partnerov, a takých je viacero. Ďalej záväzky, ktoré čakajú na niekoho iného krok, na vyhlásenie či už novej legislatívy, či schválenie projektu, rozdelenie financií a podobne. Takže z celého počtu 145 záväzkov, ktoré dnes máme, aj s tými novými, tak môžeme povedať, že 15 záväzkov bolo splnených za minulý rok alebo v minulom roku, čo je výborné číslo, že boli schopné firmy, spoločnosti a inštitúcie definovať také svoje úlohy, ktoré dokázali zmerať, splniť, vyhodnotiť a odpočtovať. Ostáva nám 26 záväzkov, ktoré sú otvorené, ktoré očakávame, že sa rozbehne ich plnenie v priebehu tohto roku. Ďalej máme 50 priebežne plnených a máme 55 nových záväzkov. Medzi také zaujímavosti patrí to, že máme jeden záväzok, ktorý spája tri subjekty, dokonca ešte aj pristupujúci štvrtý, a to je práve spoločný študijný program na Ukrajine, alebo medzi Slovenskou univerzitou a Ukrajinskou univerzitou, kde spájame jednak Slovenskú vysokú školu ekonomiky a manažmentu verejnej správy, spájame Ukrajinskú univerzitu v Charkove, ekonomickú univerzitu, ďalej pomáha ITAS a IT firmy, ktoré si medzi potenciálnymi študentami hľadajú svojich podnikových štipendistov, pomáha nám aj Ministerstvo zahraničných vecí a máme takisto pritom aj podporu Úradu podpredsedu vlády pre investície a informatizáciu. A v takomto zložitom zoskupení sa nám podarilo v priebehu 7 mesiacov vytvoriť, zadefinovať, zaregistrovať na ministerstve školstva tu aj na Ukrajine študijný program, do ktorého už nastúpili študenti. Takže my sa nehráme na to, že niekedy o rok, o dva niečo vyskúmame a niekam sa pustíme, ale ja odchádzam aj s kolegami kvestorom a prorektorom tejto vysokej školy. Už v nedeľu na Ukrajinu ideme sa stretnúť so študentami, ideme odprezentovať možnosti práce a štúdia na Slovensku 150 novým študentom, takže veríme, že budú prijatí na Slovensku veľmi pozitívne, pretože bohužiaľ, slovenskí mladí ľudia, jednak ich máme málo a jednak málo sa púšťajú do štúdia ťažkých odborov, takže musíme čerpať, tak ako to robia iné krajiny, aj z východu. Som veľmi rád, že pristupujú veľmi zaujímaví partneri, všetko je na webe, ako sa hovorí, aj všetky záväzky sú na webe, takže nikto sa ani neskrýva a svoje záväzky vidí, ako ich vidia aj všetci ostatní. A musím povedať, že sme takisto koalícia, kde ani jeden jediný záväzok nebol zrušený. A nestalo sa, že by k jedinému záväzku z tých 90 pôvodných sa niekto nevyjadril. Takže berú to partneri zodpovedne, ja som rád, že takto zodpovedne pristupujeme k digitálnej transformácii a verím, že to bude aj čoskoro vidieť. Ďakujem.